Fisherman Trail. Máte radi diaľkové treky? Ponúkame vám pozrieť si najkrásnejšiu trasu po juhozápadnom pobreží Portugalska. V tomto videu sa pozriete s nami na tzv. Fisherman Trail, ktorá je súčasťou trailu Rota Vicentína, skladá sa z rybárskej cesty a historickej cesty. Dĺžka celého treku je zhruba 228 km, prevýšenie až 3000 m. Denné dávky si stanovíte individuálne od 5 do 30 km podľa vašich schopností. My sme začínali v dedinke Zambujeira do Mar a končili sme v spodnej južnej časti Portugalska v Lagose. Táto dĺžka zaberala zhruba 170 šlapacích kilometrov. Lietadlo z Viedne sme prileteli do portugalského mestečka Faro. Iní po vybavení letečných procedúr sme vykročili Faro pristav do mesta Faro, aby sme našu železničnú stanicu odtiaľ pocestujeme vlakom na sever do štartu našej prvej etapy. Faro začínal v mestečku Zambujeira do Mar. To nemáme na Slovensku, že? To vidíš hneď z bytka a také. A je to takto, keď pôjdem. Tie vlny. Tak táto deviatka, to je mravenište. A tu máme zoologickú. A tu buboli. Tak naša milovaná Emu má tu dve vajíčka. Vykračuje si. Kala odliata do V. Máme náročnejšie úseky. Prudčina dole. Zaujímavá skala odliata. Pozrieť sa ich chce. Ideme na kávu. Naše prečo dňové ranejky.
Tam niekde ideme.